Ste sa vyjadrite aj k tomu, že tie posledné horúce dni, keď ste chodili do práce MHD alebo niekam, hocikam, ako ste to prežívali? Či ste zažili niečo vtipné, možno niečo zaujímavé? Ja mám taký pocit, že niekto sa ti už chce zdôveriť práve. Daj. Tak sa ti, nech sa ti páči. No a my sa budeme poďme venovať... Poďme tak svižnejšie, lebo mám pocit, že aj vám sa ťažko stávalo dnes. A že je, no, také. No. Ja som včera napríklad... Poďme sa trochu viacej zobudiť a určite to bude pri technike veľmi dobré. No tá technika, a špeciálne pozri sa, keď sme hovorili v tom úvodnom vstupe, že jednoducho si naozaj musíš zobrať asi pomaly nejakú ďalšiu sprievodnú batožinu, tak ono to platí. S Ondrejom Mackom z PC Revy, dobré ráno, ahoj. Dobré ráno, ahoj. Sa rozprávať teda o tom, čo všetko by sme si mohli zobrať na dovolenku. Tak poď, daj nám nejaký nejakú tú radu, čo praktické by sme mohli využiť. No v mojom prípade, ja tu mám teraz užiť. No v mojom prípade, ja tu mám teda svoj ruksak, ktorý nosím všade, takže to, Ježiš, toto je, fakt, ktorý nosím všade, takže Ježiš, toto je, fakt ako na dovolenku ešte. A toto prehlasujem za hand luggage v lietadle, takže nikto to našťastie neváži, takže s tým môžem sa potom pozrieť, čo tam vo vnútri prípadne je, ale existujú také univerzálne prístroje, toto napríklad. Toto ma zaujalo veľmi. Áno, čo to je? To je kombinácia fotoaparátu, ktorý má ozajstný objektív. A pritom je to telefón. To znamená, vo vnútri je SIM karta, môžem z toho telefonovať. To znamená, to čo okamžite odfotím, tak môžem hneď dostať na Facebook a môžem jednoducho urobiť ozajstnú fotku, že... Ale však to môžeš aj z klasicky, proste... Áno, ale to je kvalitnejšie. Áno, jasné. Jednoducho, tu sa pozriem na to a dostatočne kvalitne, musím sa niekde zamerať, že mám jednoducho takú k dispozícii také priblíženie, ktoré naozaj urobí ozajstnú fotografiu. Holé baby môžeš na vedlejšej pláži fotiť. Áno. To je na dovolenku. Dobre. Takže tak. Dobre, tak toto je v princípe teda multifunkčné zariadenie, ale tým ušetríme viac menej skôr miesto, než... To nahradzuje ten môj ruksak tak do veľkej miery. Dobre. Dalo by sa povedať. Čo ďalej? Potom máme tu napríklad tablety, toto je teda taký odolný, vieš. Toto ma šokovalo, toto je áno, jedna vec je mať takýto pekný, krásny telefón, lomeno fotoaparát, a toto je taký rozbíjač na orechy. Jednoducho toto môžem hádzať o zem, stále je to telefón. Čiže nahori, hej? Áno, odolný, a odolný voči vode, odolný voči piesku, takže na také dovolenke je to naozaj keď dobrá vecička. Keď mi spadne dole z gerlachu, tak je to v pohode, dobre? Tu mám tablet, ktorý teda môžeme trocha nie, ako... Nie, ten svišť, čo otrafí. ...pokropiť, tomu to ako nevadí. Dá sa síce ovládať takýmto spôsobom, ale jednoducho je to tablet, ktorý odoláva vodičke, alebo čaju. Ja si možno, že ešte vypijem. Alebo keď napríklad takto prší, tak môžem vonku ešte stále... Presne tak. S tým sa dá takisto fotografovať, takisto sú tu nejaké knihy, môžem si zobrať so sebou filmy, hudbu, všetko možné. Toto je zaujímavá vec, lebo ja keď chodím po svete, tak naozaj kombinácia toho, že aké je zrovna tam elektrické napájanie, aká je tam sieť, tak toto je všetko v jednom, že kdekoľvek sa dostanem, tak vždycky sa pripojím na moju sieť, lebo veci sú dobré vtedy, keď fungujú. V okamihu, ak sa vybijú, tak je to vec, ktorá slúži na to, že keď veľmi fúka, tak nerozfúka papier. Takže to vlastne podľa toho, čo skombinujem, tak vlastne to mám, hej? Áno, presne tak. To znamená, že môžem si ja vytvoriť ľubovoľnú kombináciu z takýchto zariadení. Proste to, čo potrebujem, tak to zrovna dám a nikdy není dosť zásuviek, takže brať so sebou takúto rozvojku. Dobre, super, ďakujem pekne, tak ďakujem. To je pár teda tipov, čo do takého malého ruksačíka, potom sa pozrieme vlastne, čo tam všetko máš. A pozrieme sa aj, čo je toto. Dobre, to všetko v ďalšom vstupe, tešíme sa. Si sa vedaví, ja tak ako my. Veľmi, mňa zase...